Už viete, ako strávite Veľkú noc? Ak bola vaša odpoveď s rodinou, máme pre vás tip. Práve na Veľkonočnú nedeľu bude na Galánskom šarde o zábavu postarané. Po minuloročnom úspechu je tu repete. Občianske združenie Templars v spolupráci s mestom Galanta plánujú na Veľkonočnú nedeľu rodinné podujatie v prírode. Chceli by sme urobiť tradíciu z tej našej malej veľkonočnej opekačky, ktorá v podstate bude, tak jak som už povedal, v nedeľu. Začiatok je 11.00, čiže ľudia sa zhromaždia priamo na šárde a o 11. hodine ich pustíme na ten chodník, ktorý sme v rámci zelenej kultúry trošku tak vyčistili. Každé dieťa si počas prechádzky chodníkom môže zvesiť jedno číslo. Platí pravidlo jedno dieťa, jedno číslo. Pod každým číslom následne v komunitnej záhrade, kde to celé bude prebiehať, dostanú pod každým číslom bude nejaký dárček, či už kinderko, čokoládu, možno nejaká drobnosť, hračka. A zároveň potom, vďaka našim sponzorom, si budú môcť opiecť špekáčky nad ohníkmi. Toto podujatie bude mať aj benefičný charakter, budete môcť prispieť dvom deťom, ktoré to potrebujú. Takisto tam bude aj maskot v podobe veľkonočného zajaca. No hitom sa na Veľkonočnú nedeľu majú stať aj varené šúlance. Keď má niekto chuť doma peče, má zákusky a voľačo, kľudne sa dá doniesť, tak jak minulý rok. Ľudia si to tam položili, spoločne sme to poochutnávali, akože bolo to naozaj voľné, rodinné, také veselé. Týmto by som vás chcel pozvať aj v mene mesta na dané podujatie. Michaela Matušková, Televízia Krea.